Zápas sa začal, puk po vhadzovaní získali Dáni, ktorí zaobstarávajú prvú rozohrávku. Ale Kanaďania síce získali puk, vystavili sa do postavenia mimo hry. Dania si strážia modrú čiaru, nechajú Dánov vyhodiť a takmer sme videli ďalšiu nebezpečnú strelu. To bolo 5-5. Výborná rotácia kanadského týmu a úvodný gol. A to je, tohleto je nádhera, to, co on umí. Jak si to strčí pod ty nohy, změní tu osu tý střely a najde, ten kotouč si najde tu svoji cestu, ale vidíme. A finský rozhodca Riku Brandar uznáva tento gól kanadského týmu, ktorý... Přesilovku a tak proto dostali hneď šanci. Kde stále aj Tavares a takisto nechýba na Naďani Kozens, ktorý navyšuje na 2-0. Ďalší nástrel od modrej, dvakrát terčovaný pred zákon priestore. Binnington sa musí poriadne obtáčať a je to nakoniec gól! Na začátku utkání. A Bedard zachytil puk na obranej modrej a dáva gól! Akciu dokonca ešte dotiahol! Svojou kapitánskou taktovkou Kanaďanov k druhému víťazstvu na tomto šampionáte. A môžu si to ešte skrášliť ďalším zásahom a to do prázdnej brány a nakoniec sa ho aj dočkali, ktorý čelil viac ako 40 strelám, takže napriek tomu výraznejšiemu rozdielu viac ako 90% na úspešnosť pre dánskeho brankára. Kanaďania mu ju ešte chcú pokaziť a Dubosovi sa to... Ešte raz Kozens dostal to do predklonu. Tavares. Kozens možno teraz to má najlepšie zakončenie. Tečovaná strela smeruje mimo brány. Tavares! A to bola možno horná žrtka. A ešte si pripisuje jeden pekný zákrok lapačkou v záverečných sekundách tohto stretnutia. A ním rozhoduje o tom, že skôr sa v závere nezmenilo. Dánsko, tak ako včera zvíťazilo nad Rakúšanmi, tak dnes prehráva.